Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov. Prišiel ten deň, v tento moment verilo sa, naplnil sa sen. O najvyššej líge predsa povzdrí na bolesť. Spojme hokejové srdcia našim levom česť. Spolu držme sa za plecia. Prišiel ten deň, v tento moment verilo sa. Naplnil sa sen o najvyššej lige. Áno, už najbližší víkend štartujeme Extraligu. Pred jej začiatkom tu vítam prezidenta klubu pána Petra Ženiaka. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Ženiak, vypočuli sme si úvodné slova hymny. Hneď na úvod by som sa opýtal a nadviazal na to. Podarilo sa to prekvapenie? Už to je tu. No však samozrejme, že sa podarilo. Už sme sa o tom viackrát bavili. Takže podarilo sa, sme tu a za pár dní to začne. Možno len zopakujem pre všetkých fanúšikov, že v piatok štartuje Slovenská extraliga v hokeji. Náš humenský tým HC19 Humene putuje do Košic, ale hneď na to v nedeľu privítame doma Slovan a o tom sa tu dneska chceme rozprávať. Tak poďte všetkým porozprávať, čo všetko je nachystané na začiatok sezóny a na čo sa môžu všetci tešiť. Tak ja dúfam, že na dobrý hokej a na vypredaný štadión. V to verím, to veria a dúfajú aj všetci naši hráči, celý realizačný tím, lebo kvôli tomu sme to robili. V podstate veríme v to, že budeme vypredávať štadión, že ľudia budú chodiť a budú fandiť. Pred samotným zápasom je pripravený ešte pestrý program. Poďte povedať aj o tom niečo. No, na začiatok treba povedať, že by sme možno chceli poprosiť ľudí, aby prišli skôr, nakoľko hovoril som, že bude 6 turniketov, ale sú namontované 4. Tie zvyšné 2 ešte stále nedorazili, takže čakáme ich možno, že v priebehu niekoľkých dní. My máme tam urobenú predprípravu, že oni keď prídu, tak sa rýchlo namontujú, ale zatiaľ nie sú. Čiže počítajme, že príde 3000 ľudí, počítajme s tým, že bude ten štadión plný, tak je tam 3125 miest. Cez 4 turnikety budeme mať čo robiť, aby sme ich pustili, aby ich SBS-ka prešla, prehľadala, či tam niečo nie sú, čo nemajú. V náväznosti aj na to chcem povedať ľuďom, aby si tiež uvedomili, že už ideme hrať Extraligu a tam sú tie podmienky pre SBS-ku tiež tvrdšie, ako boli v tej prvej lige, tam sa niečo púšťalo, niečo sa nepúšťalo. Teraz to bude už naozaj prísne, viem, že chlapi dávali, keď si chceli nejakú fľašu preniesť, tak dávali to ženám, lebo ženu nesmie prehľadať SBS-kar. Budeme mať ženy SBS-karky, takže už aj ženy budú prehľadávané, takže netreba skúšať, treba si to uvedomiť, že ideme naozaj do Extraligy. Sú tam už iné pokuty pre klub, keď sa naozaj niečo udeje, čiže to, čo je zakázané, je zakázané. My teraz robíme polepy zimného štadióna, kde budú piktogramy, čo všetko je zakázané. Hneď pri vstupoch budú polepené dvery, kde ľudia budú vidieť, že čo tam nesmú priniesť. Predpokladám, že to bude aj na sociálnych sieťach zverejnené. Hej, určite my dáme všetko dopredu vonku, ale hovorím, že by sa ľudia na nás nehnevali, je to proste, sú tu nejaké podmienky už aj ligy a my už nemôžeme riskovať, že proste nejaká fľaša na ľad alebo niečo podobné, lebo tam sú obrovské pokuty a všetko to znáša klub. Hej, čiže vrátim sa k tomu, že by ľudia prišli skôr, lebo nie len 4 turnikety budú, čiže budeme mať čo robiť, aby sme tých ľudí pustili, ale bude aj program nejaký na začiatku a celé by to mohlo začať niekde na úrovni 16:40. Chcel by som ešte jednu informáciu pre tých fanúšikov. Ak sa predá štadión cez Ticket Portal, že bude vypredaný štadión, tak pripravujeme ešte aj lístky na státe za 5 € a tie by sme chceli predávať už v deň zápasu. Stať by sa malo úplne hore za 13. radom úplne hore po obvode celého štadióna. Je tam dosť veľa priestoru, vyskúšali sme si to, je odtiaľ pekný výhľad, takže to je také ešte niečo navyše, čo by sme chceli pre tých fanúšikov, že by sme ich napríklad na ten Slovan pustili čo najviac, lebo je to zážitok určite. By som sa ešte opýtal, máme zhruba predstavu, koľko ľudí vieme pustiť na state? My sme vytvorili sektor s 500 listkami na state. Plus minus, toto by malo byť reálne číslo. No dobrá, poďme na ten samotný program. Čo všetko ste si prichystali? Určite fanúšikovia zaregistrovali novú hokejovú hymnu, ktorú naspievala spevačka Steffi a sme s ňou v kontakte a mala by ju prísť zaspievať naživo. Za jej spievania tejto pesničky by sme chceli predstaviť naše roztlieskavačky, Lion Queens sa volajú. Oni by mali aj nám zatancovať nejaké číslo počas tej pesničky, taktiež by sme mali predstaviť nášho maskota, ktorý by tam tiež už mohol niečo zatancovať alebo tam niečo také zaujímavé urobiť. Po skončení tejto pesničky sa budú vyvesovať vlajka víťaza slovenského pohára,
a vlajka víťaza Slovenskej hokejovej ligy. Potom bude nástup hráčov a mala by sa zaspievať hymna. Mal by to spievať pán Petrašovský s dcerou, lebo jeho berieme ako tiež takú ikonu spevácku v meste a je to aj pre nás veľká česť, že prídu obidvaja. Takže mala by byť spievaná hymna. Boli by mal hodiť generálny sekretár Slovenského zväzu ľadového hokeja Miro Lažo a je ešte pozvaný a mal by aj prísť Vaconať, ako tiež nejaká hokejová legenda v podstate, takže myslím, že bude zaujímavé celé pre fanúšika. Určite áno. Možno by som nadviazal, spomenuli ste tu Stefi, spomenuli ste pána Petrašovského. Mňa teší, že viaceré osobnosti z Humenného, ešte spomenul by som možno Erika Austa a aj ďalších, ktorí sa zapojili a takto podporili tým. Pre vás to bolo prekvapenie. Nejaké echo o hymne sa niečo šuškalo, ale samotné finálne zverejnenie ste počuli a videli až po zverejnení u nás na stránke na webe. Hej, presne tak, až v nedeľu. Ja som mal informáciu, že niečo sa má vytvoriť. Mňa sa pýtali, či je to OK. No, áno, je to OK, však samozrejme. Všetci, čo nejakou časťou prispejú, tak my sme s tým OK. Áno, počul som to až v nedeľu od vás v podstate, ale je to fajn. Ja keď som si to prvýkrát počul, Stefi ma tiež naťahovala dlho. 30 minút skôr som to videl. Verziu s klipom až potom, ale prvý moment hneď mi nabehli zimomriavky, keď si človek spomenul na to všetky úspechy a na tie momenty z minulej sezóny a spojil to s tým, čo teraz príde. Hej, je to také, že fakt, že zimomriavky a potom teraz dochádza, že čo sa to udialo, čo sme dokázali a celé to mužstvo od nás, od realizačného tímu. A nehovoriac o tom, že v 19. roku som zakladal rok s nulovým rozpočtom, hrali sme za štartovné a nemali sme vykryté v podstate nič a dneska sa bavíme o sezóne, kde zrejme prefinancujeme 1 000 000. Čiže za 4 roky celkom taký dobrý príbeh. Nie len športový, ale aj vás ako osobnosti. Tak, hej. Je to, však dostali ocenenie od primátora, cenu mesta, čiže myslím si, že sme urobili dosť veľkú robotu, veľkú reklamu pre mesto v tej športovej stránke, lebo zapísali sme sa určite do nejakej histórii mesta, aj celkovo do hokejovej histórie. Hej. Čiže určite robíme dobrú reklamu tomuto mestu. Určite áno, ja blahoželám aj k tomu oceneniu zo strany mesta, aj vám, aj celému klubu. No a poďme sa pozrieť na to, čo zaujíma našich fanúšikov, a to možno aj nejaké otázky, ktoré boli iba čiastočne zodpovedaní v predchádzajúcich rozhovoroch a zostávajú ešte otáznikmi pred začiatkom sezóny, či už čo sa týka samotného kádra alebo tej infraštruktúry. Tak možno mohli by sme začať práve tou infraštruktúrou a poďte povedať, ako to vyzerá, či už s obrazovkou, s bufetmi, s fanshopom a s tým všetkým. No, zás musím povedať, toho času bolo málo a tej roboty, ktorú trebalo robiť, bolo strašne veľa, ale že strašne veľa. My sme išli bez prestávky, stále dorábame, ešte nemáme dorobené veci. Včera sme dorobili videorozhodcu, ten by fungovať mal. Teraz môžem povedať, pred 2 týždňami zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja schválilo 150 000 ako účelovú dotáciu pre mesto Humene na zakúpenie kocky. Čiže zase sme o krok bližšie k tej kocke. Touto cestou chcem poďakovať županovi, pánovi Majerskému, aj všetkým poslancom, ktorí hlasovali, ktorí boli za. Takže sme o krok bližšie. Čo sa týka samotnej kocky, nemáme ešte vyjadrenie statika. Ten statik, on avizoval, že to bude trvať mesiac, 2, kým to vypočíta, lebo musí to počítať na novo. Tam zaťaženie strechy, sneh a vetry a podobne, to nie je také jednoduché, takže čakáme stále na vyjadrenie statika. Ako náhle dá statik zelenú na kocku, začneme pripravovať nejakú projektovú dokumentáciu, ktorá bude ako podklad pre verejné obstarávanie, ide sa súťažiť. Čiže tá cesta ešte je dlhá, ale tým pádom, že máme peniaze, je o krok kratšie, alebo sme o krok bližšie. A to je to najpodstatnejšie mať peniaze. Tak najpodstatnejšie mať peniaze a teraz už tie procesy už len čakať, kedy to sprocesujeme, ale bez ohľadu na to, že čo sa týka kocky, robíme všetko preto, aby už v nedeľu na zápase bola obrazovka. Tá obrazovka, o ktorej som rozprával minulé, je na ceste a nie je tajnosťou, že je na ceste z Číny. Asi do prvého zápasu nebude, ale pripravujeme alternatívu. Dnes to riešime, keď to vyjde. Verím, že to vidia, že obrazovka už na zápas bude, už na prvý zápas so Slovanom, lebo my máme taký aj plán, že keď sa bude vešať tá vlajka, tak fajn by bolo, aby išiel videoklip, ako sme získali ten pohár, keď pôjde vlajka víťaza Slovenskej hokejovej ligy, ako sme získali, čiže také krátke videá by na tej obrazovke mohli ísť. Takže robíme na tom a veríme, že to stihneme
ak by sme to nestihli, ak by sa nám to nepodarilo, lebo to zase nie je taká jednoduchá vec. Tá obrazovka bude tiež mať niekde na úrovni 400 kg. Chceme to zavesiť tam, kde je teraz časomiera, potrebujeme na to volať hydraulickú ruku, potrebujeme na to nejakú konštrukciu tam ešte dorobiť. Do zápasu je málo dní a ešte piatok je voľný, čož nám teraz neprišlo veľmi vhod, ale nevadí. Budeme robiť všetko preto, aby sme tú obrazovku mali. Keby nám to nevyšlo, verím, že na ďalší zápas na 100% už obrazovka bude, ale robíme všetko preto, aby to bolo ešte teraz. A čo sa týka tých bufetov? Bufety by mali byť takisto pripravené, je to na obrovskej rozlohe, v podstate na celom oblúku od Kauflandu, od tej chodby. Keď si ľudia vedia predstaviť, bude tam veľa výčapných zariadení, myslím, že tam bude nejaká klobáska sa predávať, hot dogy, nejaké bagety, celkom také dobré pochutiny, zatiaľ čo avizuje nájomca. Takisto fanshop by mal byť dokončený, mali by sa tam predávať základné veci, dresy, šaly, podsedaky, čiapky, nejaké trička, nejaké mikiny, taký základný veci, základné sety sme tam nejaké vybrali a uvidíme, akým štýlom to pôjde. A to by sme potom chceli akože navyšovať tie počty. Hej? Čiže začneme s nejakými menšími počtami a uvidíme, ako to pôjde. To je, čo sa týka bufetu. A turnikety sme povedali. Fanshop sme spomenuli. A ešte toho samotného zvučenie. Ozvučenie včera bola firma, ktorá to montovala. Je to firma z Humeného a oni to ešte keď bol štadión správe MHK, tak to zakupovali. Takže včera to celé nastavili na novo. Ale samozrejme s dovedkom, že sú tam nejaké hluché miesta a treba doplniť 4 až 6 bední, treba doplniť. V tomto momente to ešte robiť nejdeme doplňať, začneme s tým, ako to je. Keď to nastavili zase celé, tak zdá sa nám, že to hrá trošku lepšie a budeme pracovať aj s tou alternatívou, že chceme to doplňať postupne. Hej, uvidíme, ja musím zase to dať do rozpočtu budúcoročného a podobne, tam je nejaký proces, budeme na tom pracovať. Tak ale je dôležité, že už to je v lepšom stave, ako to bolo a už si budú môcť fanúšikovia vychutnať aj tú hymnu v podaní Stefy a potom aj ostatné, či už samotné hlasenia. To je presne to, ale to je dôležité povedať, že už aj kvôli tomu, aby keď sa bude spievať tá hymna, keď sa bude tam robiť nejaký program, to je také pre tých ľudí nie veľmi fajn, keď ľudia ešte len chodia, sadajú, nie sú tam a je tam taký húkot. Čiže ono by bolo naozaj fajn, aby tí ľudia prišli skôr, aby si našli ten čas. My tie brány otvoríme určite skôr, ako sme predpokladali. Vždy sme otvárali hodinu pred zápasom, minimálne hodinu a pol pred zápasom otvoríme. Neviem, či skôr sa bude dať, neviem, či tam nie je teraz nejaký zápas detský, lebo keď tam je detský zápas, tak to nevieme zatvoriť, respektíve otvoriť pre verejnosť ten štadión skôr. Takže uvidíme, dáme tú informáciu na našom Facebooku určite ešte. No dobré, poďme sa pozrieť teraz na ten samotný tím. Nebudeme dneska hodnotiť tú prípravu, čo sa týka výsledkov. Boli tam viaceré faktory, ktoré ovplyvnili aj pozitívne, aj negatívne, ale čo bolo vidieť v tých zápasoch, bol fajn útok a možno chýbala nejaká extrémna kvalita v obrane. No tak mali sme zraneného toho Kirila Diakova, ten nosný obranca náš, on nehral pomaly ani jeden zápas, on sa myslím, že hneď v druhom zápase zranil a nehral ani v jednom zápase. Takže už je fit, je zdravý, do sezóny už nastúpi. Môžem prezradiť, že my vieme, že tam nás topánka tlačila vzadu v tej obrane a včera už prišiel ďalší obranca. Kľudne ho predstavte, keď môžete. A volá sa Juri Sergienko, je už tu, je už v Humennom, je to v podstate má kazachstanské papiere ako víza, čiže nemuseli sme za ním nejak extrémne dlho čakať, lebo v podstate má aj pás kazachstanský, takže prišiel veľmi rýchlo, je už tu. V ktorom týme hral naposledy? Baris Astana. Čiže KHL. No a to by mal byť tiež nejaký ten náš nosný obranca. No a ešte riešime možno, že jedného. To si necháme ako prekvapenie, keď to vyjde. No dobré, opýtam sa aj na útočníkov, lebo minulý týždeň posunul náš tým z Fínska Hanukuru a taktiež na zápase Prešove sa predstavil už aj Adam Lapšanský. Keď môžete vysvetliť aj, ako to vyzerá s nimi doma. My sme riešili toho Chovanova, to nie je tajnosť, však to sme povedali. Len tam už by sme nestihli do sezóny a možno, že nie že do sezóny, ale možno, že až 2 mesiace po začiatku sezóny by tu prišiel, takže sme od toho upustili a vlastne namiesto neho sme zobrali Fína, to Hanu Kuruho. Adam Lapšanský prišiel tiež na nejak ukázať sa. No a budeme s ním rozprávať, čo ďalej. Takže ten Kuru je center ako namiesto Chovanova. S Adamom budeme sedieť. No, obrancov som povedal. Brankársky post prišiel, Galimov dorazil, je tu, takže brankársky post je vybavený.
Takže sme pomaličky pripravení. Tak, myslím si, že to bude konkurencieschopná zostava a to vytúžené udržanie sa v lige počas tejto najbližšej sezóny by mohlo padnúť. Všetci na tom chceme pracovať, všetci chceme veriť v to, že nebudeme tam do počtu a že nevypadneme a že sa tam udržíme. Nechceme byť len projekt na jeden rok. Keď ešte pozerám na otázky od našich fanúšikov, ktoré už boli zverejnené či už na našej facebookovej stránke alebo na stránke klubu, tak zaznievala tam aj otázka ohľadom vstupu pre vozičkárov, respektíve aj ohľadom samotného maskota, to sme už spomenuli, že bude, ale bola tam polemika ohľadom jeho mena, tak keď môžete vysvetliť, lebo hlasovanie ukázalo, že by sa mal volať Baby, avšak na druhej strane, keď sa o tom rozprávalo a zverejnilo, tak bolo veľa negatívnych komentárov, tak poďte vysvetliť, ako ste to nakoniec uzatvorili. Tak bolo negatívnych komentárov aj veľa, bolo aj dokonca veľa mailov, ľudia nám písali, aj tak vo všeobecnosti sa s nami bavili, takže v podstate sme sa tak o tom bavili aj nejak na klube a sme sa rozhodli, že menom mu nedáme a nech si ho každý volá ako chce. V podstate my sme dali vyrobiť dres bez mena, pre nás je to maskot a nech si ho každý volá ako chce. V podstate kto chce, nech ho volá Baby, kto chce, nech ho volá Leo, nech ho volajú ako chcú. Vnímali sme to potom, lebo sme si pozreli to hlasovanie, hlasovali tam ľudia z iných miest, možno z recesie, možno nám chceli nejak že sa vysmiať, alebo nechcem to teraz hodnotiť, a tak sme sa rozhodli na klube, proste nebude sa volať nejak, týmto je pre nás to ukončené. Pre nás je dôležité, že tu bude, je vyrobený, môžem povedať, mám už jeho fotky, takže už sa mu len došíva dres, v štvrtok by mal dojsť tu, oblečeme do toho niekoho, kto bude robiť zábavu. Má to byť prestrenie, nemáme sa tu baviť, či také meno, to je jedno v podstate, aké meno. Nie je tam preto, aby sme tu riešili jeho meno, je tam preto, aby zabával ľudí, aby sa s ním deti fotili, aby tam tancoval, aby tam robil prievodnú show a hovorím, aby sa deti s ním fotili. V podstate o to nám išlo celý čas, že bol proste chodil po hľadisku a vyzýval tých detí na tie fotky, však pre deti je to fajn, je to budúca generácia, ktorá tu rastie, možno si tie deti vybudujú posledný vzťah k športu ako takému, že z jedných budú športovci, hokejisti alebo iní športovci, keď nie, minimálne získajú vzťah k hokeju a budú ako fanúšikovia. Čiže my si potrebujeme aj tú ďalšiu generáciu vyrábať, aby nám chodili na tie zápasy. Možno teraz trošku odbočím, ale keď hovorím o mládeži, teraz mi to napadlo, že chystáme rozhovor aj s zástupcami klubu HK Humenské Levy, ktoré je vlastne mládežnícky klub, ktorý zastrešuje mládež v meste Humene, a bolo zvykom, že títo chlapci chodili na zápasy, tak ako ste podporili ich? No, my máme spoluprácu s nimi, samozrejme, my s nimi komunikujeme a chodili, áno. Teraz zase na druhej strane treba tiež povedať, že už som to aj minule hovoril, ľudia musia pochopiť, že aj to vstupné sme nenastavili na nejakú horibilnú výšku, lebo ten hlavný sektor u nás stojí 8 € a v iných mestách stojí aj 12. Takže stále to máme nastavené akože celkom si myslím, že fajn a potrebujeme veľa lístkov predávať, čiže my potrebujeme to, čo bolo doteraz zadarmo a čo sme akože prižmurili oči a pustili už teraz, veľmi už do toho nechceme ísť, potrebujeme naozaj predávať. S mládežníkmi sme sa samozrejme dohodli, my im dáme, na každý zápas dostanú 40 lístkov, čož nám oni potvrdili, že im ten počet stačí, že je to úplne v poriadku. Ďalšia spolupráca je tá, že zhruba nejakých 6 a viac chlapcov bude chodiť počas reklamných prestávok čistiť ľad. V podstate je to, dokonca by som až povedal, že za odmenu, že na Slovon prídu chlapci si tam pokorčiľovať medzi takými hráčmi, akí tu budú. Čiže podľa mňa tá spolupráca je takto nastavená. Taktiež chcem povedať, je tam spolupráca s fanklubom, kde dostali 40 permanentiek zdarma. Je treba povedať, že v iných mestách si platia permanentky, fanklub nemá zdarma permanentky, akurát majú za zľavnenú cenu. My sme sa rozhodli s cestou úplne akože zdarma, čiže 40 permanentiek majú, ostali v sektore, kde boli, akurát sme dali úplne 2 horné rady im. Tam vychádzame naozaj z toho, že oni, keď boli tam, kde boli, na tom pôvodnom mieste, tak oni tam dosť často stoja. Cez nich by si ďalší ľudia asi nekúpali lístky, lebo by cez nich nevideli, možno by dochádzalo k nejakým hádkam zbytočným, takže sme ich potrebovali niekde buď presunúť dole, tam sme prišli na to, že veľmi keď fandia nepočuť cez plexiskla, tak sme sa rozhodli ich dať hore, s tým sú úplne OK, je tam aj dobrý výhľad, bude dobrá akustika, takže
Hovorím, my sa snažíme spolupracovať na každej úrovni s každým, s kým sa dá, a kto chce s nami spolupracovať. Sú ľudia, s kým sa nedá, a sú ľudia, s kým sa dá, takže to je tak aj v živote. Jasné. Ja možno len doplním pre nejakých záujemcov, nás počúvajú ľudia, ktorí majú doma deti a by chceli nahlásiť na hokej, tak na 22. septembra sa chystá akcia Deti na hokej. A to by som možno využil teraz túto možnosť a aj takýmto spôsobom to spromoval. Bude to stretnutie, kde si budú môcť budúce talenty prísť na spoločný tréning, kde budú tam tréneri. Takže v piatok o 16:30 22. septembra môžete prísť na zimný štadión a spolu zakurčovať aj pod dohľadom trénerov a možno začať svoju hokejovú kariéru a v budúcnosti aj pokračovať v týme dospelých HC19 Humene. Či už to bude Extraliga, alebo ako to bude v budúcnosti, to už sa necháme prekvapiť. Bola otázka ešte možno tým vozičkárom, keď máte na to nejaké riešenie, tak poďme to povedať. Áno, tam, tam treba povedať, to sme nepovedali, vozičkári s doprovodom majú vstup zdarma, úplne. A my im tam dáme potom miesto za plexisklo nejak, lebo ten štadión nie je bezbariérový, nie je tak riešený, nikdy tak nebol. Čiže niekde hore do hľadiska ich asi nebudeme, lebo by sa tam asi aj nedostali, ale niekde blízko za plexisklo im miesto určite nájdeme, takže určite vozičkári s doprovodom majú vstup zdarma. Možno na záver by som sa ešte opýtal, čo sa týka sprievodného programu počas zápasov. Boli sme zvyknutí na tombolu a streľbu na bránku. Budeme v tomto pokračovať? Áno, budeme pokračovať. Rozmýšľame nad tým, že opäť necháme ako hlavnú cenu 2000 eur v hotovosti. S tým, že ale tombola bude stať 3 eurá. Budeme to predávať pri vstupoch, tam, kde budú turnikety. No, ale s tým, že tá cena utechy by už mohla byť zaujímavejšia. Môžem povedať, že spolupracujeme s cestovnou kanceláriou DAKA, má aj reklamu na ľadovej ploche, aj na mantinely a tá cestovná kancelária nám bude dávať výlety v podstate, myslím, že sme to tak nastavili zatiaľ, že pre 2 osoby. Doľadujeme to ešte teraz s konateľom tejto cestovky, ale proste tá cena utechy bude v hodnote 200, možno 300 eur. Čiže už za tie 3 eurá tento bolový list už to bude stať. Myslím, že tam bude nejaký výlet do Paríža a podobne. Čiže bude to zaujímavé. Čo sa týka potom ďalšieho sprievodného programu, zrejme na prvý zápas určite budú Škodovky, Škoda Auto sa budú prezentovať na ľadovej ploche, takže aj toto je jedna z ďalších spolupráci, ktorú máme nadviazanú. Možno počas sezóny budú aj iné automobilky, lebo spolupracujeme s viacerými, ale určite na prvý to bude Škoda Auto. A určite nesmieme zabudnúť na už spomínané rozleskovačky. Áno, rozleskovačky, to je také ako niečo nové. Oni mali by byť na každom zápase, budú rozmiestnené, bude mať stanovisko pri schodoch. Tie rozleskovačky tam budú aj na to, že by sa starali spolu s maskotom o zabavu, aby to bolo fajn aj pre tých fanúšikov. Keď som to teraz takto prebehol, myslím, že sme sa opýtali na všetko, čo sa pýtali naši fanúšikovia na sociálnych sieťach. Aj to, čo som ja považoval za dôležité, tak som sa opýtal. Ak je niečo predsa, čo by ste chceli ešte povedať na záver alebo odkázať fanúšikom, tak nech sa páči a potom už to, čo sme počuli na začiatku, ten úvod hymny, tak si ešte pustíme na záver a nech spríjemní a skrášli celý deň. Už nič dôležité, len kupujte listky a príďte nás podporiť. Sú v predaji, Ticket Portal. Verím, že vypredáme ten štadión po dlhej dobe, lebo je na to dôvod. Je to Extraliga, je to história, píšeme ju my teraz spolu, takže kupujte listky a v nedeľu sa vidíme na štadióne. A ja len doplním, nielen teraz na Slovan, ale aj počas celej sezóny, čiže plne ideálne. Takmer do Vianoc by sme mali hrávať zápasy v nedeľu o 17:00, potom sa to preklopí, budeme hrávať v piatky večer, ale tak všetci fanúšikovia ste vítaní. Najbližšie sa vidíme v Humennom na zimnom štadióne v nedeľu, zápas začína o 17:00, ale ako už bolo spomínané, o 15:30 by už mali otvorené byť brány štadióna, aby si čo najskôr prišli, všetci posadali tam, kde treba a boli pripravení na samotný zápas a program. Pán Ždeniak, ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli k tam do rádia a vysvetliť fanúšikom, na čo všetko sa môžu tešiť a všetko sa zmenilo. No a na záver, to, čím sme začali, tá samotná hymna pre vás všetkých. Nech máte krajší deň. Pekný deň. Majte sa. Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov.
Prišiel ten deň, v tento moment verilo sa, naplnil sa sen. O najvyššej líge predsa povzdrí na bolesť. Spojme hokejové srdcia našim levom čest. Spolu držme sa za plecia. Pamätaj, že keď leví nastupujú, čo to znamená? Všetci spolu zakričíme, je to tam. Pochop jednu vec a to je nemenné, že kto nepadne, nie je z mesta umené. Hu a hu a hu mené. Hu a hu a hu mené. Hu a hu a hu mené. Kto nepadne, nie je z mesta umené. Aj keď niekedy prídu slzy, chceme vyťaziť. Nech všetci zapamätajú si humenských levov. Forehand, backhand, strela letí, my kričíme gól. Žijeme ako jeden tým, jeden tým. Pamätaj, že keď leví nastupujú, čo to znamená? Všetci spolu zakričíme, je to tam. Je to tam. Pochop jednu vec a to je nemenné, že kto neskáče, nie je z mesta umené. Hu a hu a hu mené. Hu a hu a hu mené. Hu a hu a hu mené. Kto nepadne, nie je z mesta umené. My sme tu doma, Levi go